Počkajte, chlapci, vo dvojici ešte stále môže znamenať, že má koňa. To je silná dvojica. Máte pri výkone svojho športového výkonu aj nejakého kolegu? Máte pri výkone svojho športového výkonu aj nejakého kolegu? Áno. Je to kolega živočíšnej ríše blízky. Že by sme sa dozvedeli aj ďalšiu otázku, ktorú nám položí Marian. Ty vole. Celý krásny si Marian. Toto vyzerá ako Christian battle. Za toto dostaneme trošku. Myslíš prečo? Dobre, tak ja sa opýtam ešte normálnejšie. Máte pri výkone vášho povolania nejakého koníka? Má.